trénujem tu na Trebišove 4 roky, 5 rok. Takisto mám skupinu vo Vranove a takisto skupinu aj tu na, hľadám talenty po celom východnom Slovensku. Posledný som bol teraz v Galante na majstrovstva Slovenska. Boxujem mladší doraz a boxujem váhu 46 kg. Na Ivana Krásku sa mi pracuje veľmi dobre, je tu strašne veľa talentov. Sú to chlapci, ktorí sú trošku sociálne slabší, ale o to majú lepšie schopnosti vykonávať tento šport fakt lepšie a výkonnejšie. Vyhral som prvé miesto, majstra Slovenska. A ako si sa dostal až do finále? Koľko zápasov si musel odohrať, aby si sa dostal až do finále? Dve zápasy. Čo sa týka podmienok, sú tu perfektné podmienky, lebo môžem trénovať. Len trošku tie priestory, ktoré sa každú chvíľu by mali zmeniť. Ale čo sa týka prístupu školy, prístupu riaditeľa, zástupcu, ktorí sú mu maximálne otvorení a pomáhajú mi aj na té rámci vlastných schopností, si myslím. Je to super a je tu veľký potenciál určite. Na čo pán tréner dba na tréningoch? Na čo vás upozorňuje stále? Aby sme boli slušní. Ja myslím z toho športového hľadiska teraz, hej? Skús tak, že čo všetko musíte trénovať? Zameriava nás na blondičku, na silu, na techniku. Je majstrom Slovenska po 4-krát v rade. Je to slovenská jednotka nielen vo svojej váhe, ale v svojej vekovej kategórii. Myslím, že je horúce želiesko, aby sa prebojoval možno aj na olympijské hry v Tokiu, v tej najnižšej váhe. Chlapec je slušný a má geneticky má dané, že fakt môže to dotiahnuť veľmi ďaleko. Ty sa chceš tomu boxu venovať? Áno. Aj do budúcna, profesionálne? Áno. Jaký je tvoj cieľ? Chcem sa dostať na Európu, na majstrovstvo Európy. Možno, že aj na majstrovstvo sveta, ne? No, nechcel by som sa dostať aj na olympiádu. Prakticky som ich pripravoval od novembra, že aj budú tu na majstrovstvo Slovenska, len sa nám to trochu skombinovalo, tak sme to museli zrušiť. Ale pevne verím o to, že sa na budúci rok nám podarí kandidatúru vyhrať a usporiadať majstrovstvo Slovenska žiakov mladšieho dorastu tu na Trebišove.